Takže hovoríš, Marcel, že špička. Špička, jasne. Ahojte priatelia, dneska si spoločne namontujeme navigáciu CAC NAV NX 612 do traktora John Deere a poďme sa na to spoločne pozrieť. Dnes sme montovali v obci Váhovce, konkrétne pre firmu a youtubera Ledagro SRO. Navigáciu sme montovali do traktora John Deere 6930 Premium. Takto vyzeral samotný traktor pred montážou a ako prvé sme si uchytili samotný elektrovolant a presunuli sme sa na ťahanie káblov, konkrétne pod strechu traktora. Následne sme sa presunuli na upevnenie strechy, ktorú sme si vyčistili, odmastnili, namerali presný stred a upevnili samotnú anténu. A takto môžete vidieť finálny výsledok. Po montáži sme prešli na samotné pole, kde sme si zákazníka zaškolili. Prešli sme na samotné pridávanie náradie, kde sme si ukázali, ako sa pridáva náradie, následne ako sa vytvárajú polia, hranice a AB línie. A v neposlednom rade sme si ukázali aj samotný komfort, takže či už sa jedná o samotné 3D alebo 2D a samotnú kameru navigácií. Po zaškolení sa rozhodol zákazník vyskúšať navigáciu a tuto už môžete vidieť finálne zábery. Ak sa ti dnešné video páčilo, tak nezabudni hodiť like a follow. A ak by si mal záujem o takúto navigáciu, tak neváhaj a kontaktuj ma na tomto telefónnom čísle alebo na tomto e-maili. Ja sa s vami lúčim. Ahojte.